Obklopuje nás svetlo. Je to krásna a dynamická sila. Oveľa viac než len obyčajný vypínač. Pre nás je to posúvanie hraníc toho, čo svetlo dokáže. Uvoľnenie jej potenciálu na posilnenie postavenia ľudí v ich každodennom živote. Doma. Na pracovisku. Pri hre a každý deň. Predstavte si, že dokážete premeniť tmavé kúty na bezpečné priestory a tienisté miestnosti na slnečné miesta. Silu, ktorá umožňuje presnosť a rozhodovanie v zlomku sekundy. Sila podnecovať kreatívne inovácie a vytvárať obnoviteľné riešenia pre celé generácie. Toto je len začiatok. Čo keby sme si svetlo predstavili ako základnú silu zmeny? Premyslenie od základov a zhora nadol. Môžeme vytvoriť inteligentné riešenia, ktoré presahujú rámec osvetlenia. Skutočne udržateľná energia bude na dosah ruky každého človeka. Slnečné svetlo premieňame na pouličné osvetlenie. Semafory na zelené svetlá a spodžiar reflektorov až na tie najvyššie méty. A z tohto, z tamtoho, z týchto svetiel a z každého svetla urobíme svetlo, ktoré poháňa váš život. Pridajte sa k nám a využite silu svetla.